Dobre, Dobre. poď. X-League workout číslo 4, kategória Masters, René Blažek. Dúfam, že má číslo. 20 kg bar, 10. desinka. 10. Desinka. Na druhej strane to isté. Dobre. Vynulované. Chrbtom k tyčke a k veslu, hej? DJ, pusti mu tam dačo. Aha. No si vybral termín. Ready? 10. 5, 3, 2, 1, poď. Môžeš z času od času. Musím mať 3. Poďme, Reňu. Neviem, či bude rukami, dobre? Ale to posuniem počas jazdy. Poďme, Reňu, svoje tempo, dýcháš. Poď. A teraz rýchle jednotky. Poď. Monika, vynuluj mu potom veslo, prosím. Vynuluj mu, keď skončí. Dobre, poď dole, poď. A rozumne rozdiel. Poď. Raz. 2. 3. 4. Dopínaj. 5. Schod si kľude. A dopínaj poriadne. 6. 7. 8. Zvládneš 5, poď. 9. 10. Predýchaj tak, aby 5 šla. Sme v tretine, poď. Poď. 12. 13. 14. Poď. 15. Krásne ideš, bezpekne ideš, poď. Dobre ideš, René. Výborne ideš. Takisto 5 pôjde, poď. Dobre ideš, poď. Poď. 16. Drž. 17. 18. Vydrž, poď. 19. Pôjde. 20. Brutálne ideš, René, poď. Dobrá. Vydržte 5, dobrý čas bude. Vydržte 5, poď, ešte 2. Poď, starý, dávaj. Nádych, výdych, bereš, poď. Face pekne ideš, poď. Jedna. 22. 23. 4 a 3, poď. 23 máme, 4 a 3.
24. 25. Ještě 2, pojď. Pojď. 26. Ještě jeden, pojď. Poď. 27. Trojka, ideme na veslo, poď. 4,25, dobrý čas, dávaj. Trojku zrobíš a navesluješ už. Trojka pôjde, poď. Posledný poriadne. 8. 29. Poď, dopni poriadne. Poď. 30. A dávaj, dávaj. 5 minút, výborný čas. 10 minút rozdýchaj sa. 10 kalórií chill, poď rozdýchávaš a budeš pridávať. 1300 začiatok, poď. Poď ešte vyššie, poď. Zrejme brutálny čas. Ešte 1300, ešte poď. Tak, dobrá. Deska a pridávame, starý. Ešte poď, vydržené, vydrž, poď. 1400 chceme, starý. 15 do konca, zatvoríme oči a ideme, poď. Poď. Od 20 bombuješ. Starý, krásny čas. A ideš teraz, deska, úplne zatvorené oči a bomby. 6 minút, výborne. Poď. Poď. A dávaj 1400, 1500 chceme, poď. Poď, nespomaluj, dávaj. Dávaj, ešte udri. Poď, René. Poď, ešte finišujeme. Dávaj. 6,24. Dobre. Dobrý deň. No vidíš, nie sa ty. Si ma porobil, môžeš domov.